V tejto nasledujúcej videoukážke sa oboznámime, akým jednoduchým spôsobom je možné zrýchliť načítavanie webových stránok v prehliadači Firefox a tým pádom urýchliť surfovanie po internete. Po samotnej inštalácii Firefoxu jeho prvotné nastavenia sú také, ktoré umožňujú sťahovanie jednotlivých súborov po častiach nesúbežne. Je možné povoliť v tomto programe pipelining, to znamená súbežné sťahovanie viacerých súborov alebo zložiek, ktoré tvoria samotnú načítavanú webovú stránku. Tento spôsob sa doporučuje hlavne pre užívateľov, ktorí majú širokopásmové pripojenie na internet, to je DSL pripojenie, optický kábel a tak ďalej. V samotnom konfigu Firefoxu je možné nastaviť ďaleko viacej užívateľských rozhraní. Tým sa teraz zaoberať nebudeme. V tomto videu si ukážeme len samotné nastavenie položiek, ktoré ovplyvňujú rýchlosť načítavania webových stránok. A ako som už spomenul, týka sa to hlavne pripojenia širokopásmového internetu.